Teraz na mňa pozeráte, čo? Ani vám to nepovedali? Ani mne nie. A teraz mám dve možnosti. Buď sa s tým nejako zdotožniť, alebo byť nahnevaná na celý svet a na celé okolie, že halo, prečo ste ma nevarovali? Vy ste si jednoducho mysleli, že on je iný. Že on je ten vyvolený, ten silný mačo, ktorý bude sklápať záchodovú dosku. Ani to nám nepovedali, že hádka o smeti sa môže natiahnuť na 3 dni a 2 filozofické úvahy. Ani to nám nepovedali. Prídete do ďalšej miestnosti, tam ponožky. On ako čo čaká, že sa teleportujú? A viete, čo je najlepšie? Milovať sa dá aj vtedy, keď máte pocit, že ste sa stratili. A to vám tiež asi nepovedali.